História je často výsledkom mnohých úprav a prepisov, a to nie vždy z ušľachtilých dôvodov. Je dôležité si uvedomiť, že to, čo považujeme za dejiny, je len interpretácia ľudí, ktorí jednoducho mali určitú predstavu o tom, čo sa vlastne dialo a mali vlastné záujmy, ako toto jednoducho zapíšu a zaznamenajú. Môžeme si byť vôbec istí, že poznáme skutočnú pravdu, alebo sme len prijali príbeh, ktorý nám bol podaný. Poďme si to rozobrať. Ahojte všetci, vítam vás na mojom kanále, vítam vás pri tomto videu. Dnes sa pozrieme na to, čo mnohí z vás ani len netušia. Na to, že história, ako ju poznáme, mohla byť úplne iná. Hovorí sa, že iba víťazi píšu dejiny. Čak nám tým pádom uniká celá časť pravdy. V dnešnom videu sa pozrieme na viaceré oblasti, ktoré naznačujú, že nie všetky oblasti histórie sú také spoľahlivé. Od starovekých civilizácií, ktoré zmizli bez stopy, až po prepísané dejiny histórie, prejdeme rovno na to. Poďme rovno začať s témou starovekých civilizácií, ktoré vraj mali byť úplne o dosť viac pokročilejšie, ako sme my dnes. Sú viaceré chrámové štruktúry a povedzme pamiatky, ktoré naznačujú technológie, aké by ľudstvo v tom čase nemalo mať. Prečo sa o týchto miestach nehovorí viac? Niektorí vedci tvrdia, že to narúša klasickú chronológiu našej histórie. Tak čo je potom tá história? Je to len nejaký vymyslený príbeh o tom, že ako čo po sebe fungovalo, alebo nám chcú zatajiť časť našej histórie. Ruský matematik Anatolij Fomenko prišiel s teóriou, že veľká časť našej histórie je sfalšovaná. Podľa neho boli udalosti ako staroveký Rím zveličené alebo vymyslené a pridané do nesprávnych časových období. To znamená, že tisíce rokov histórie by mohli byť jednoducho výmysel. Táto teória má mnoho kritikov, ale otvára fascinujúce otázky o tom, čo vlastne vieme. Niektorí historici a alternatívni výskumníci tvrdia, že mnohé záznamy boli zámerne zmenené. Napríklad stredoveká Európa, kde dochádzalo k prepisovaniu kroník alebo k cenzúre, aby sa prispôsobili politickým agendám. Čo všetko z toho, čo vieme o kráľoch a vojnách, je naozaj pravda? Všetky tieto príklady nás vedú k otázke, čomu skutočne môžeme veriť, čo sa týka histórie, čo sa týka vojny, ktorá tu bola v podstate ešte nedávno a všetkému vlastne, čo tomu predchádzalo. Čomu z toho vlastne môžeme veriť podľa toho, čo je doteraz akoby dostupné o histórii, dostupné informácie? Čomu z toho môžeme reálne veriť? História nie je len o dátumoch a faktoch, ale aj o interpretácii. Ako by vyzerala naša minulosť, ak by sme poznali pravdu? Nie je žiadnym tajomstvom, že jednoducho aj kedysi existovala cenzúra rovnako ako existuje dnes, či ju jednoducho vnímame alebo nevnímame. Je tu tá cenzúra a je dosť striktná, aj keď sa hovorí, že sme v nejakej tej demokracii a naozaj každý si môže hovoriť to, čo chce. Nemôže, pretože je cenzúra skrz sociálne siete aktuálne a rovnako tak bola aj v minulosti, pretože je tu niečo, zrejme niečo nad nami, čo nechce, aby sme vedeli celú pravdu a čo jednoducho akoby blokuje to, čo bolo kedysi, aby sme to nepoužívali. Teraz, či už išlo o technológiu, o myslenie, o jednoducho poznanie, o nejakú filozofiu nášho života, nechcú jednoducho, aby sme to vedeli. Od stredoveku až po moderné časy boli historické záznamy vždy predmetom cenzúry a prepisovania a úprav. Tieto manipulácie neboli len chybou v zápise alebo jednoducho snaha o opravenie nejakej chyby. Boli častokrát zamernými pokusmi o formovanie verejného názoru politiky či dokonca náboženstva. Výborným príkladom sú stredoveké kroniky. Stredoveké kroniky boli často písané v kláštoroch, sú dobrým príkladom manipulácie. Kronikári často písali na objednávku panovníkov a cirkvi. Čo to znamená? Napríklad, ak vládca chcel byť zapamätaný ako veľký a mocný, kroniky to odzrkadlovali, aj keď to nebola pravda. Naopak, neúspechy a prehry sa vynechávali alebo prekrúcali. Mnohé udalosti, ktoré sa vtedy odohrali, sa teda v oficiálnych záznamoch javili v inom svetle. Čiže môžeme vidieť hneď jasný záujem, či už aj proste cirkvi, prepisovať dejiny, respektíve vyobraziť ich tak, ako jednoducho oni chceli. Čiže keď mal každý takýto zámer,
Čo sa týka našej histórie, jednoducho každý tam chcel pripísať to, čo on vníma, to, čo chce on posunúť ďalej. Čo je naozaj potom pravda, čo sa týka histórie. Podstatné je, že sa tu nerozprávame o minulosti. Toto tu máme dodnes. Falošnú históriu a rovnako aj teraz máme falošné informácie o našom svete, o tom, čo sa tu deje, čo sa dialo nedávno. A rovnako to bude aj ďalej pokračovať. Takže čomu reálne tu na tomto svete môžeme veriť? Bola by som veľmi opatrná, čo sa týka informácií ohľadne histórie, učenia, informácie, ktoré získavame v školstve. Jednoducho na všetko si robíme vlastný názor a berme to s určitým nadhľadom, pretože myslím si, že sa ničomu nedá na 100% veriť. Ďalším príkladom sú mapy a geografické falzifikáty. Mapy nie sú len zdrojom geografických informácií, ale sú aj nástrojom moci. V stredoveku a ranom novoveku mapy často zobrazovali územia tak, aby vyhovovali ich objednávateľom, či už kráľom, objaviteľom alebo obchodným spoločnostiam. Príkladom je mapa Piri Reisa, ktorá obsahuje nepresnosti a oblasti, ktoré boli v tom čase neobjavené. Niektorí historici veria, že tieto mapy boli zámerne upravované, aby slúžili politickým záujmom. Ak ma dostatočne dlho sledujete, viete, že ani dnešným mapám nemôžeme 100% veriť. Nehovorím o tom, keď si zapnete GPS, ale celkovému zobrazeniu nášho sveta. Nie je to len o politických zámeroch, ale je za tým niečo úplne hlbšie. Chcú tajiť, ako vyzerá v skutočnosti náš svet pre nejaký dôvod. Keď už nie je žiadnym tajomstvom, že jednoducho dejiny boli prepisované podľa politických záujmov, podľa záujmov cirkvi, tak prečo väčšina ľudí tomu 100% verí a zakladá si na týchto informáciách? Všetko sú to len okrajové informácie a na nič z toho sa reálne spoliehať nemôžeme. To, ako náš svet vyzerá, ako má rozlohu, čo sa týka map, čo všetko tu vlastne je, aký druh zvierat tu vlastne je, hej, jednoducho, aké druhy rastlín, o ktorých nevieme, čo sa reálne dialo v histórii, aké technológie mali, keď doteraz o nich nepočujeme a sú utajené, čo to všetko vlastne bolo a prečo je to potlačované, prečo to všetko je utajené. Toto sú tie otázky, ktoré by sme si mali všetci klásť. Na niektoré z nich mám odpovede. Hlavne som sa začala zaoberať v poslednej dobe témou druhej svetovej vojny, pretože tam ma to špecificky zaujímalo, pretože to je tá časť histórie, ku ktorej sme ešte akoby vieme dosiahnuť tým, že naše, povedzme, babky, prababky to zažili to obdobie a veľmi ma zaujímalo, prečo to tak bolo. Aký bol motív a prečo sa toto celé vlastne dialo. Čo sa toho týka, absolútne nespochybňujem, že sa to dialo a 100% verím, že to tak bolo. Jednoducho máme tie hmatateľné dôkazy, máme tu ľudí, neviem, či ešte úplne všetkých nažive, ktorí to zažili, ale máme od nich proste vyjadrenia, či už v knihách a tak ďalej, v rôznych dokumentárnych filmoch, takže to absolútne nespochybňujem, ale mám viac informácií o tom, čo sa dialo a prečo sa to dialo, pretože svetu bola prezentovaná úplne iná verzia, ako v skutočnosti bola reálna. Myslím toho veliteľa zo západu, o ňom je veľa falošných informácií, a je to celé veľmi zvláštne, že to je takto prekrútené a utajované. Ale vôbec sa nečudujem, čo v dnešnom svete nie je prekrútené. Či už sme tu mali rok 2020, viete, čo sa dialo, tiež informácie kompletne prekrútené. Nech sa deje čokoľvek, informácie kompletne prekrútené, hej? Či už naši susedia na východe, informácie kompletne prekrútené. Človek v tomto svete musí hľadať vlastnú pravdu a musí hľadať, čomu v skutočnosti veriť a jednoducho ísť skorej do seba a tam hľadať tie informácie. Ak si dostatočne vedomí, viete, čo myslím, tým ísť do seba. Napojiť sa na intuíciu. A intuícia vás povedie, viete automaticky, že si niečo prečítate, viete, či to je pravda, alebo či to nie je pravda, alebo ste len takí, že neviem. A pokiaľ neviete, tak to necháte tak. Nebudete si k tomu ešte uzatvárať, respektíve robiť nejaký názor. Takže o tom, čo nám v skutočnosti zamlčali a o tom, aká bola pravda, čo sa týka druhej svetovej vojny, si rozoberieme na mojom Hero, pretože toto sú veci, ktoré tu absolútne nemôžem hovoriť. Myslím si, že už aj teraz som povedala až veľa.
Takže vidíme sa na mojom Hero Hero, pokiaľ vás toto zaujíma. Link na Hero Hero nájdete pod videom alebo aj v komentári pod týmto videom, takže ďakujem vám, že ste toto video dopozerali do konca. Určite zanechajte like, odber, koment, napíšte mi, čo si vy myslíte o histórii, ako vnímate cenzúru a čo vnímate, že je pravda a čo zase nie. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte. Je predurčené, že každých 30 rokov býva vojna, preto vieme, že naše babky, prababky zažili minimálne 2 vojny za svoj život, niektoré zažili aj 3. Hociakým spôsobom chcú jednoducho ovládnuť svet peniazmi, mocou a nehľadia vlastne na nikoho a na nič. Neexistuje, aby ste to povedali na ulici. Nikde. Prečo? Veď to je história. Je dôležité, aby sa o tom hovorilo. To nie je Voldemort, hej? A mal tam proste to zastúpenie za sebou a preto sa to dialo a nebolo to o ňom, ale o tom, čo chceli oni nad ním ešte kto bol. Takže iba toto som vám chcela odkázať, aby ste sa na to vlastne vedeli takto pozrieť. Je toho veľa, čo nechcú, aby sme vedeli, ale ja vám to poviem, ok?